Náš hlavný hrdina zareagoval na naše zvonenie až po zotmení a zjavne ani netušil, že kvôli nemu sú policajti už niekoľko hodín v pohotovosti. Že vám ukradli auto. Ďalšiu otázku, nech sa páči. To poďte ďalej. Ahojte, idete, škodím, choď, do Dobrý deň, prepáčte, že vás vyrušujem. Môžem sa vás spýtať jednu otázku? Samozrejme, jasné, že v pohode. Čo si myslíte o momentálnej situácii, ktorá vládne v našej krajine? V našej krajine si myslím, že je to dosť akože na piču. Ja si myslím, že to je úplne na piču, lebo aj tí kokoti, čo to akože nám vládnu, tak sú čistí kokoti. Ja sa to nemôžem pozrieť, vyjebaní, úplní kokoti. Katastrofa, ožraté všetky, celý farmár ožratý, pri Sambo. Ne znam či bude zlobog mu droba za bodaco, ale tak... Idem domov, chcem jesť, no a idem spať. Ja nepovažujem takých, že nekúrim, nepijem, hej, no to potom co to je? To je taký siamský buk. Ha! Gej! Sa chcela spýtať, v čom budem zajtra variť. Ďalšiu otázku, nech sa páči. Ale v čom? Ďalšiu otázku, nech sa páči.